4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 8, 9. Dobre. Lapka, počkaj chvíľočku. Ahojte, dievčatá. Počujete ma akusticky? Ja ťa počujem. Mňa počuješ? Áno. To bola celkom sranda, lebo na tom počítači je to úplne, že také divné. Ešte čakáme na Lauru. Ja ako som sa sem dostala ako náhodou. Som musela niečo potvrdiť. Dianka, nepočujem ťa akusticky. Nepočujem ťa, musíš to asi znova zapnúť. No. Poprosím vás, drahé dámy, vítam vás na našom vysielaní. Mohli by ste napísať do chatu, či nás počujete a vidíte, či to teda funguje. Máme kúsok menšie technické problémy. A Dianka, ja ťa bohužiaľ nepočujem teraz akusticky. Predtým to fungovalo a teraz nie. Dobre, už ťa počujem. Áno, teraz ťa počujem. Už ťa počujem, dobre. Super, Laura je tu. Výborne. Len potrebujem, aby sa mi to ešte tu zobrazilo. Čiže potrebujem, aby si Laura rozklikla celé to živé vysielanie, aby sa k tomu dostala. Ty si tam, Adri, ale Lauru tam nevidím vôbec. Ja som musela niečo potvrdiť. Hej, len ja ju najskôr musím vidieť, aby som mohla pridať ju ako diváka, vieš? Katku tu mám, Moniku tu mám, ahojte, babi. Aj Dagmar. Mám tu Lauru, super. Lauri, poslala som ti pozvanie, malo by to fungovať.
Výborne. Áno, Áno, vidím, áno, že sa pridáva Laura. Áno, sme tu. super. Sme tu, dámy. Zistila som, že cez počítač to nejde, ale cez mobil áno. Ale tak hlavne, že sme tu spolu už. Výborne, výborne. Tak sa veľmi, veľmi teším, že sa nám to podarilo. Máme tu nejakých 8 žienok prihlásených. Krásne, super. No, Ahojte. poďme na to. Všetky vás tu srdečne vítame na našom prvom live vysielaní. Už po týchto technických problémoch verím tomu, že ideme na to na dobrej vlne. A tento mesiac, ako ste si mohli všimnúť, sme sa venovali téme vyhorenia. Je to taká veľmi aktuálna téma aj pre nás osobne a videli sme, že aj veľmi rezonovala v skupine, preto sme sa rozhodli sa na ňu zamerať a povedať vám o nej niečo viac. A nakoľko aj Adri vo svojom živote prechádzala vyhorením, rozhodli sme sa toto liveko uchopiť formou rozhovoru, aby nám aj ona pozdieľala, ako to u nej bolo, ako zistila, že je vyhorená, čo jej pomohlo, čo jej to možno prinieslo. Tak poďme rovno aj na to. Ja začnem teda prvou otázkou na teba, Adri. Ako ty vnímaš vyhorenie? Vidíš v ňom možno aj nejaký hlbší zmysel, alebo čo to pre teba znamená? Tak ja sa na vyhorenie pozerám z viacerých úrovní. Z jednej poznám vyhorenie sama, pretože sprevádzam klientov, ktorí si týmto stavom oficiálne burnout stále nie je klasifikovaný ako psychické ochorenie, aj keď sa vlastne v tých posledných štádiách nachádzaš už čiastočne v depresívnej epizóde, tak je to pre mňa, ak by som to teraz z dvoch úrovní vysvetlila, tak je to pre mňa vnútorný konflikt medzi tým, čo chceme a tou reakciou okolia. Ja to mnohokrát opisujem ako minusový obchod a rada by som túto anekdotu teraz aj priniesla, aby som to v jednoduchosti priniesla. A vlastne, keď si predstavíme nejakú firmu, alebo predstavme si, že som podnikateľka, a investujem proste peniaze do nejakého projektu a rezultát a výsledok toho celého je vlastne žiadny zisk, ale minusový obchod. Čiže že sa dostanem do dlhov. A častokrát, napríklad na príklade, v môjom prípade to bolo v mojej práci a aj v súkromnom živote som sa snažila a chcela získať uznanie, ktoré som ale nedostala. Dnes už viem, že tam bolo viacero rizikových faktorov a že som mala aj predispozície na vytvorenie vlastne tohto problému. Ale opisovala by som to áno ako minusový obchod a burnout, samotný stav, vnímam ako reakciu na toxickú spoločnosť v zmysle kapitalizmu a toho, že sme proste všetci zameraní na výkon. A človek, ktorý potom trpí nejakým problémom na fyzickej alebo psychickej úrovni a na Slovensku to vnímam naozaj extrémne, za každým, keď sa vraciam, tak je ako keby zaškatulkovaný a odsúdený tou spoločnosťou a vnímaný, vlastne stigmatizovaný ako deficit. A jedná sa to nielen o psychický problém, áno, a nie je iba o tento stav vyčerpania, ale všetko, čo vychádza proste z normy, je proste vnímané ako deficit. Neviem, či som teraz konkrétne zodpovedala tvoju otázku, ale áno, burnout je vlastne stav emocionálneho a fyzického vyčerpania, ale je to aj odpoveď na dnešnú spoločnosť. Kľudne sa pýtaj. Ja sa teraz úplne od veci dám takú technickú vsúku. Dianka, vidím, že ty si prišla na to, ako si vypnúť mikrofón. Vedela by si ma znavigovať, ako si to môžem urobiť? Ja to mám v podstate na úplne spodnej liške. Tam sú také hviezdičky
je tam aj mikrofón, taká ikonka, potom otočenie kamery a v podstate ja keď kliknem na mikrofón, tak sa mi podarí vypnúť. Vôbec to tu nemám a dostala som to trošku ozýva cez môj mobil. A vôbec žiadne ikonky tu nemám, žienky moje. A keď klikneš na to video, že sa ti to zobrazí. Máš vypnutý mikrofón. Dobre, takže takto som dobre spravila. Dobre, ďakujem. Dobre, takže Adri, podľa mňa si veľmi dobre zodpovedala tú otázku a v podstate by sme mohli povedať, že vyhorenie je také tlačenie na výkon a podľa toho, kde sme zranení, tak z iného pohonného motoru tlačíme na ten výkon, hej? Že niekto tlačí na výkon, lebo chce byť viac uznaný, niekto tlačí na výkon, lebo chce byť prijatý, hej? Takže v podstate k tomu by sme mohli povedať, že nám pri vyhorení môže pomôcť, keď si identifikujeme, čo je ten pohonný motor, kvôli ktorému ideme cez svoje hranice. Šťastie áno, ale k tomu sa dostaneme pri ďalšej otázke. Áno, šťastie áno, ale nie je to len o tom prekročení hraníc. Áno, nie je to, pretože ak by som to odpovedala tak, paušálne, tak by si niekto, kto ma práve počúva, predstavil pod tým proste tlak na pracovnom proste tlak pri práci a vlastne prekročenie tých hraníc. Lenže burnout syndrom je niečo oveľa hlbšie ako iba proste prepracovanosť a stav fyzickej a emocionálnej únavy. Je to oveľa komplexnejšie. Tam nejde iba o hranice, ide tam o oveľa viac tém ako téma hraníc. Pretože aj tá téma hraníc, áno, k nej sa dostávame, pretože máme nejaké predispozície a nejaký príbeh. Takže šťastie áno, nie. Tak by som povedala. Ono v podstate môže to byť napríklad aj nejaké to presvedčenie, hej, keď napríklad keď to vezmeme z pohľadu tej práce, že máme to presvedčenie, že nie sme dosť dobré, tak môžeme aj vtedy tlačiť veľmi na výkon a ideme aj na 150%, len aby si nás niekto všimol. Hľadáme to uznanie zvonku, robíme aj prácu navyše, hoci vieme, že už nemáme tie kapacity. Čiže dá sa to napríklad aj takto povedať? Áno, dá, Dianka. Vieš, burnout sa skladá z 11 fáz. A pre mňa je veľmi náročné teraz paušálne zodpovedať otázku, keď neviem, o akej fáze sa rozprávame. Áno, rozprávame sa o tých pokročilých fázach, kde sa už jedná o depresívnu symptomatiku, lebo tu sa rozprávame už o niečom inom. A tu používam aj iné intervencie ako na začiatku toho burnoutu, kde sme vlastne v tom démone eufórie, áno? A kde sa veľmi snažíme a sme entuziastickí. Takže ten burnout sa skladá z 11 fáz a záleží od toho, v ktorej fáze sa nachádzame. Tu na začiatku, ako to opisuje Laura, napríklad tá hranice, tak OK, o hraniciach, o prekročení hranice rozprávame na začiatku, keď sme entuziastickí, keď proste robíme nadčasy bez toho, aby to bolo zaplatené, keď sme naozaj poháňaní tým démonom eufórie. Tak tam sa rozprávame o hraniciach. Ale keď sme už v tom pokročilom štádiu, kde rezignujeme, izolujeme sa od sociálneho prostredia, kde sa to už prelína s depresiou, tak tam sa rozprávať o hraniciach je, nechcem povedať, že zbytočné, ale tam sú primárne úplne iné témy. Áno, lebo tam je to už akútne. V poriadku, ďakujeme. Ja verím, že je to veľmi obšírna téma, že naozaj je to od prípadu k prípadu, že každý máme proste ten iný príbeh. Ale každopádne poďme teraz k tomu tvojmu príbehu, lebo okrem toho, že ty pomáhaš ľuďom, ktorí v podstate prechádzajú aj tým syndromom vyhorenia, tak si to vyhorenie zažila na vlastnej koži. A ja by som sa ťa vlastne chcela spýtať, aká je tá tvoja prvá skúsenosť s vyhorením?
OK, tak asi čo je zaujímavé je, že ja aj napriek tomu, že som vlastne odborník v tejto oblasti, som na sebe vlastne tú symptomatiku zbadala až v pokročilom štádium a väčšina klientov, ktorých sprevádzam, si vlastne zvedomia alebo uvedomia alebo uznajú vôbec, že trpia takýmito problémami až v tej poslednej fáze. A týka sa to nie iba karieristov, a to je veľmi dôležité povedať, netýka sa to iba úspešných ľudí, ale burnout sa týka ženy v domácnosti, ktoré sa cítia zahltenie. A vlastne tá zahltenosť je už tiež napríklad to druhé štádium, áno, burnoutu. Čiže mnohé klientky, ktoré sprevádzam, opisujú tento stav. Adriana, ja sa cítim zahltenie a medzi zahltenosťou a rezignáciou je tenká hranica. Čiže my, keď sa cítime zahltenie niekoľko týždňov, áno, to je chronický stav, čiže chronický stres, áno, alebo odpoveďou na chronický stres. A potom proste mnohokrát opisujú tí klienti, že ich zo dňa na deň vyplo, že sa začali izolovať, že nevládzu a cítia absolútnu vyčerpanosť. Ale vráťme sa k môjmu príbehu. Ja vlastne o tom aj píšem knihu, ale k tomu sa vrátime. Ja som si uvedomila, že mám problém jedného dňa, kedy ja mám aj teraz zimomriavky, keď o tom rozprávam, lebo ja som v procese písania knihy a ja som sa predčerom rozprávala s spoluautorkou mojej knihy o tom, kedy som ja vlastne uznala, že mám problém. A ja si pamätám na ten deň, kedy som sa nevedela postaviť z postele, zatiaľa som žalúzie a nebola som schopná zavolať môjmu zamestnávateľovi, vtedy som ešte pracovala pre štát, nebola som schopná zavolať môjmu zamestnávateľovi a povedať, že sa nedostavím do práce, pretože som nemala proste silu, naozaj doslova, nemala som silu povedať, že vlastne neviem vstať z postele. A ja si mnohokrát dodnes ešte aj vyčítam a premýšľam nad tým, ako som sa mohla dostať do takého stavu, že nie som proste schopná vstať z postele. A vlastne v tom čase tiež môj manžel musel zavolať môjmu šéfovi a vysvetliť mu, že on sám nevie, čo sa deje, ale nie som schopná ísť do tej práce. A ja som vtedy vlastne, v ten istý deň proste dohodla konzultáciu mojej psychoterapeutky. A ja si pamätám na tú cestu, ja som úplne fungovala v moduse autopilota, ktorý určite mnohí, ktorí s tým prechádzajú, poznajú, proste autopilot. A ja si pamätám, že som zazrela pred môjim autom kamión a proste ten kamión bol na ľavom pruhu, áno, on proste chcel obehnúť to auto predo mňou. A mňa proste, ja som mala blackout pár sekúnd a ja som sa ocitla tesne vedľa kamióna, ktorý ma proste z určitého uhla pohľadu nevidel a proste bola som naozaj v ohrození života, doslova takýto extrém. Až vtedy mi cvaklo, ja som musela auto odstaviť na diaľnici, že vôbec ja neviem ani ako prečo som išla k terapeutke úplne sama. Úplne nepamätám si, čo sa vtedy dialo, ale viem, že som k terapeutke išla sama. A ja som si až vtedy zvedomila, že tak toto je naozaj veľký prúser. Že mňa už tak vypína, že ja sama seba proste ohrozujem v situáciách. A čo tomu predchádzalo, z dnešnej perspektívy viem. Ale v tom čase som si iba zvedomila, že wow, ja mám problém. A že tomu predchádzali proste problémy s koncentráciou a proste na začiatku naozaj to bol tiež tento entuziasmus. Ja som pracovala, robila som nadčasy, ktoré neboli platené. Ja si pamätám, v tom čase som sa veľmi, veľmi snažila, ja som chcela byť veľmi videná, ale aj ten fakt proste to nutkanie byť videná tiež vychádza z tej nízkej sebahodnoty. My nechceme byť strašne silou, mocou až násilne byť videný iba tak. A vlastne z dnešnej perspektívy viem, že ja som sama seba nevedela uznať, ale očakávala som to od okolia. Čiže tam je tiež taký vnútorný konflikt, áno. A tiež to u mňa začalo tým entuziasmom a proste to trvalo niekoľko mesiacov, že som vlastne, ja si pamätám víkendy, kde som celé víkendy riešila svoje prípady a
rešeršovala, medzi tým som dokončovala vysokú školu a to bol ten prvý prípad, áno, kedy som vyhorela. Pretože ja som vyhorela totiž dvakrát. Pri mojom druhom vyhorení som sa, to bol už naozaj stav a ja som veľmi rýchlo stihla zazrieť, v ktorej fáze sa nachádzam a rýchlo som sa z toho aj vedela dostať, ale predchádzalo tomuto celému strašne veľa faktorov. Čiže nie je iba stav vyčerpania a iba odpoveďou na to, že pracujeme veľa. Určite nie. A je niečo také, lebo toto si pekne povedala podľa mňa, že nie je to len to vyčerpanie, lebo veľa ľudí práve to vyhorenie vníma tak, že proste kvázi mám toho veľa, alebo mám ten time management takým spôsobom, že ho skôr nemám a tým pádom sa zahlcujem, nič poriadne nemám spravené a podobne, že možno vnímajú práve skôr toto. Ale čo by si povedala, že je také esenciálne možno pre ten burnout? Tak hneď k tomu, ako to ty opisuješ, že mnohí si myslia, že je to vyčerpanie, tak k tomu taký príklad, áno. Keď je niekto vyčerpaný, tak potrebuje čas na regeneráciu, OK? Tak keď niekto proste má napríklad ten stav zahltenia, alebo sa cíti unavený, alebo prežíva chronický stres, áno, a chce sa zregenerovať a zistí, že napríklad, dajme tomu, si doprial víkend, kedy vypol mobil a odišiel niekam do wellnessu, alebo prespal celý víkend a necíti sa regenerovaný. Tá chronická únava pozostáva napriek tomu. Pretože čo vlastne pomáha pri únave? No to, že sa vyspíme a regenerujeme. Ale v tom pokročilom štádiu burnoutu vnímame, že vôbec si tá myseľ a telo neodýchli a my sme ako keby neustále, ja to častokrát opisujem v stave krču. Väčšinu toho dňa sme skrčovaní a ja to prirovnávam k úzkosti, lebo je to áno podobný stav a mnohokrát predchádza tomuto stavu napríklad stavy úzkosti. Keď sa rozprávam s klientmi, ktorí si prechádzajú burnoutom, tak väčšina klientov má skúsenosti s úzkostlivými stavmi. Áno? Takže tak si to vedia hneď proste oskúšať a zreflektovať, aha, kde sa asi nachádzam. Keď si láhnem do postele a neviem vypnúť, neviem si odýchnuť, pretože ten sympatikus neustále funguje, neustále pracuje, tak je to skvelý signál na to, že niečo nie je OK. Pardon, ja si musím vyfúkať nos, hneď som tu, som nachlnutá. Áno, OK. A ja týmto aj vyzývam dámy, ktoré nás sledujú, aby ak ich niečo zaujíma, alebo majú nejakú otázku alebo input k tomu, čo rozprávam, tak nech napíšu do komentára. Áno, ja som už dievčatám aj písala do komentára, len vy to nevidíte. Takže písala som, že určite, babi, ak máte otázky, pýtajte sa do komentára, máme priestor na to, aby sme nejaké tie 3 z vašich otázok vybrali. Takže čokoľvek vás bude zaujímať, či už všeobecne o vyhorení, alebo niečo konkrétne práve z Aťkinho prípadu, kedy vyhorela, tak sa môžete kľudne pýtať. Ďakujeme, Adri. Ja by som prešla k ďalšej otázke. Ako si hovorila o tých fázach vyhorenia, mohla by si nám o nich povedať viac? Aké sú tie fázy vyhorenia? Áno, ja by som to rada skrátila na 4 také hlavné fázy, lebo je 11 fáz vyhorenia a vlastne my sme už tento model a tento kruh s 11 fázami vlastne zverejnili aj v skupine a bude, ak sa nemýlim, zverejnený v členskej zóne a na zdieľacom kruhu v členskej zóne sa tomu budem konkrétne venovať. Ja by som to, keďže nemáme toľko veľa času na živom vysielaní, tak by som to rada vlastne skrátila, pretože keď si vlastne týchto 11 fáz zhrnieme na tie 4 hlavné fázy, tak tá prvá fáza je entuziasmus. Presne to je o to,
A ja som si to napríklad v môjom prípade zvedomila, teraz spätne, keď sa na to pozerám, to je vlastne to zanedbávanie našich primárnych potrieb. A ja som napríklad, pre mňa bolo úplne normálne neísť 8 hodín na WC a držať napríklad, vlastne kontrolovať ten močový mechúr, lebo ešte musím dopísať tento akt, lebo ešte musím dokončiť dokumentáciu a urobiť nejaký posudok, alebo, ja neviem, proste v tej pauze medzi dvoma klientmi, namiesto toho, aby som si išla oddychnúť, som písala ďalej niečo, alebo rešeršovala proste. Neustále som pracovala a jedla počas práce. Počas toho, ako som písala na počítači, tak som si proste venovala toľko pozornosti mojim potrebám, že som proste ísť na toaletu bolo luxusom, alebo ja som išla na toaletu, keď už to bolo neznesiteľné a pre mňa bolo naozaj úplne normálne byť v práci a mať nočový mechúr, čo je abnormálne. Proste teraz, keď sa na to spätne pozerám, mám som husiu kožu, čo naozaj bolo pre mňa normálne mať pocit hladu, nepiť vodu, byť dehydrovaná. Z tej dehydrácie som mala potom obstipáciu, proste zápchy. Napríklad, že som to naozaj aj v tom po slovensky v tom tráviacom naozaj trakte ukazovalo, ako sa hovorí, tráviaci trakt a čreva nám vždy poukazujú na témy duše. Tak to bolo naozaj doslova tak. Ja som mala neustále problémy s trávaním a o mojej autoimunnej chorobe ani nehovorím. Že som trpela od mojich 17 autoimunným ochorením, čo tiež nie je také atypické pre ľudí, ktorí si prechádzajú burnoutom. Že mnohí z nich si prechádzajú častými zápalmi alebo autoimunným ochorením, alebo poruchami príjmu potravy, alebo poruchami v tráviacom trakte a tak ďalej. Takže to tiež nie je atypické. To sú veľmi často komorbidné ochorenia. Takže toto je tá entuziastická fáza a tiež, čo je také typické pre túto fázu, sú také nereálne ciele. A ja aktuálne sprevádzam strašne veľa klientiek, žien, ktoré sú v domácnosti, iba v domácnosti v úvodzovkách. A že taká žena v domácnosti pracuje 24 hodín 7 dní, pretože je zodpovedná za deti, je milenkou, je upratovačkou, je manažérkou doma a to som ešte na nejaké úlohy zabudla a vlastne tie ciele sú stále nereálnejšie, áno, a medzi tým proste mnoho žien v domácnosti aj pracujú, áno, z domu, v online priestore, čo je tiež veľmi veľkou výzvou, áno, nájsť tú správnu kombináciu. No a tu som napríklad v mojom prípade mala také nereálne ciele, že napríklad ja si veľmi dobre pamätám, kedy som počas dňa proste mala tú potrebu byť veľmi dôležitá v práci, pretože samozrejme znova to súviselo s tou mojou nízkou sebahodnotou a ja som veľmi chcela byť videná v tej práci. A ja som mala proste kolegov, ktorí boli dekani na vysokých školách a všetci veľmi kompetentní a ja, cudzinka, chudinka, s nízkou sebahodnotou, proste s nedokončenou vysokou školou, som sa cítila tak nekompetentná, že ako keby násilným spôsobom som chcela získať to uznanie, ktoré sa samozrejme nedostavilo, pretože som neuznala sama seba za tú snahu, že som sa vôbec dostala tam, kde som sa v tom čase dostala. Áno? A tie ciele boli nereálne, že ja si pamätám, ja som chcela riešiť niekoľko projektov naraz a skoro žiadny z tých projektov som nedokončila do konca. Ja som začala a mala som veľké vízie nereálne, neadekvátne k tým podmienkam, v ktorých som tedy žila a nič som nedokončila. To je tá entuziastická fáza. Potom tá druhá, to prišlo vlastne, to je tá stagnácia a tam vlastne vnímame a sme frustrovaní, že prichádzame na vlastné hranice. Že proste pomaly ja vlastne aj častokrát to opisujem ako tá stagnácia je, ako by sme ostali na mieste a cítime a vnímame, že vlastne tie ciele, ktoré som si stanovila, nedosiahnem, sú nedosiahnutelné. A tu sa aktivuje často aj, to prežívajú ľudia, sa cítia nahnevaní, frustrovaní z toho a obvinujú to okolie, proste
to pravidlo, že proste ukazujú prstom na tých druhých. A u mňa to tiež nebolo inak. Proste u mňa, ja som strašne cítila silný pocit nespravodlivosti, že tí druhí to dokázali, alebo ja si pamätám v tom čase môj šéf, ktorého som ja považovala za nekompetentného, dostal povýšenie v práci. A prečo som ho nedostala ja? Lebo ja robím toľko veľa nadčasov a tak veľmi sa chcem všetkým páčiť a chcem byť so všetkými kamarátka a bla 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 bla. To je nekonečný kruh, z ktorého nevyjdete, tejto proste obete. Tak to je tá stagnácia. No a potom vlastne to sa prelína s tou frustráciou, kde sme frustrovaní, kde nám je šťastí vlastne všetko jedno, áno, a ako keby nás vypína. Ja to častokrát opisujú tí klienti, že Adriana mňa vyplo. Tak to je vlastne tá frustrácia, áno, a tá bezmocnosť. A keby sme sa teraz konkrétnejšie pozreli na tú bezmocnosť, tak vlastne existuje taký model bezmocnosti, depresie, áno, zo psychológie. A vlastne táto bezmocnosť je ako keby naučený pocit, ktorý poznáme mnohokrát z nášho detstva. A je to nie, že strácame kontrolu, pretože bezmocnosť neznamená strata kontroly, ale že sme sa naučili, že nemáme žiadny vplyv na našu životnú situáciu. A aká je odpoveď na to, keď cítime, že sme bezmocní? Aká je odpoveď? Čo vlastne vtedy robíme, keď sa cítime bezmocní? Tak sme apatickí. Ideme do toho autopilota. Častokrát, pretože v tejto poslednej fáze, v tejto apatickej fáze sa to už prelína s depresiou, ja to opisujem, častokrát aj tie štúdie hovoria o disociatívnom stave a to disociácia znamená, že ako keby ste sa pozerali na vlastný život ako divák, ktorý sa pozerá v divadle na pódium a na pódium sa odohráva jeho vlastný život. A ja som to naozaj zažívala niekoľko týždňov. Mne naskakuje znova husia koža, lebo je to veľmi nepríjemné, vy fungujete a už ráno, keď stanete, tak ste unavení, demotivovaní a podráždení. A tam proste bolo mnoho konfliktov na pracovnom mieste s kolegami a proste ja som to vnímala naozaj v tom procese s tými klientmi a v súkromnom živote, že ja som bola naozaj v tom moduse autopilota a pozorovala som svoj vlastný život a žila život niekoho iného. Tak toto sú tie 4 fázy v skratke. Super, ďakujeme krásne. Ja verím, že aj žienkam je to veľmi prínosné, že minimálne budú vedieť, že aj toto sú tie fázy toho vyhorenia a není to len to, že majú toho veľa a nie je to len tým, že sú unavené, ale naozaj treba si dávať pozor nielen na to svoje psychické zdravie, ale v niektorých prípadoch, ako to vlastne bolo teda aj u teba, že aj to fyzické zdravie utrpelo. A čo vlastne hovoríš pri tomto vyhorení, neviem, že či sa to dá aplikovať nejak všeobecne, na vyhorenie, alebo neviem, každá fáza má napríklad nejaké iné riešenia, pretože na to sa chcem konkrétne opýtať, či vieš odporúčiť nejaké riešenia a prevenciu v rámci toho vyhorenia. Tak k tomu, či každá fáza má nejaké riešenie, tak ruku na srdce, v entuziastickej fáze asi nikto nevyhľadáva pomoc, áno, lebo to je naozaj, sme pohltení, ako to Laura volá, tým démonom eufórie a proste to je taký ako keby hnací motor a tam ťa nevie zastaviť nikto, čiže tomu sa nevyhneme. Keď už prichádzame na vlastné hranice, tak zase to závisí od predispozície, od individuálneho príbehu a charakteru toho daného klienta alebo tej danej osoby. Kedy sme pripravení uzrieť, že máme problém a že trpíme. Pretože my vieme aj v tej stagnácii alebo v tom chronickom strese fungovať niekoľko rokov. V chronickom strese, áno. A u každom sa to ukazuje inak. U niekoho to začína proste symptómami na fyzickej úrovni, potom sa pridá napríklad tá podráždenosť, zahltenosť, áno, a potom fungujeme iba v autopilote. A mnohokrát to majú aj tie ženy v domácnosti, ktoré sú
neustále preberajú zodpovednosť a mnoho žien to opisuje tak, že napríklad, dajme tomu, keď majú aj ten čas pre seba, že sú tie deti v škole a nemusia pracovať, tak oni nevedia, čo so sebou začať. A tam je tiež veľmi dôležité sa pozrieť na tú tému, na tú danú tému. Aha, čím to je? Prečo sa neviem regenerovať? Lebo nie je to tým, pretože ako som už na začiatku spomínala, keď sme unavení, tak nám tá regenerácia, tak nám ten odpočinok pomôže sa zregenerovať a byť znova fyzicky fit. Ale častokrát proste je to tak, že my sa nevieme zregenerovať a telo nám to ukazuje. Máme často proste nejaké infekty. Tak to je tiež ukazovateľom na to, že aha, niečo nie je v poriadku. Pretože za každým týmto symptómom na fyzickej úrovni sa nachádza nejaká téma. A proste tým holistickým prístupom sa na to pozrieme z rôznej úrovni. Ja veľmi často hovorím klientom, veľmi často, a my sa nerozprávame dneska o burnoute, lebo burnout je v poslednom štádiu už depresia, áno? Čiže nechcem to nejak podceňovať, burnout nie je iba stav. Burnout nie je v klasifikačnom systéme proste z viacerých dôvodov a nie je to oficiálna diagnóza, pretože by náš sociálny zdravotný systém vyhorel doslova, pretože po epidémii, áno, po korone epidémie, enormne narastol počet klientov, ktorí trpia týmito stavmi. A to znamená, keby to bola oficiálna diagnóza, tak by každý jeden klient, ktorý si prechádza s týmito stavmi, mohol ísť na PN-ku. Tak si viete predstaviť, čo by to znamenalo pre ten systém. To v skratke, ja sa tomu venujem konkrétne v knihe, čiže celému zdravotnému systému a spoločnosti a tak ďalej. Ale toto iba toľko v skratke, že mnohokrát nám ten, čo počujem v prípade na Slovensku, pretože sa venujem nielen nemecko hovoriacim klientom, ale zo Slovenska tie prípady, že kde naozaj sa musím chytať za hlavu, že proste klient, ktorý si prechádza týmto stavom už nejaký čas a naozaj, že už je v tej stagnácii, alebo už sa mu prejavuje tá depresívna symptomatika. Tá depresívna symptomatika sa ukazuje tým, že nemáme proste žiadnu sílu, že strácame záujem o veci, ktoré nás predtým zaujímali. A že sme depresívne naladení, negatívni, šťastí aj cynickí, máme problémy s koncentráciou, máme poruchu spánku, OK? A proste idú, alebo máme tiež napríklad komorbidné ochorenia, sú napríklad aj panické stavy. Áno, mnohí ľudia, ktorí si prechádzajú panickými stavmi, trpia aj depresiou alebo vyhorením. Áno, čiže to súvisí jedno s druhým, alebo užívajú návykové látky. Strašne mnoho ľudí, áno. Ale čo tým chcem povedať, teraz som úplne zabudla, čo ste sa nás pýtali, pomôžte mi, stratila som teraz myšlienku. Riešenie a prevencia. Ja už viem, idú k obvodnému lekárovi a ten obvodný lekár, a toto naozaj je veľká téma, im predpíše jeden liek, ktorý nebudem venovať. A ten liek, proste mnohým nie je vedomé, že ten liek je návykový a obsahuje látky, ktoré sú veľmi podobné aj tie účinky kokainu. Áno, že je to návyková látka, čiže a je to vlastne psychofarmakologický liek, áno, ktorý je návykový. Teraz si predstav, že máš pred sebou nejakého klienta, ktorý užíva návykové látky, takže to je blúdny kruh, z ktorého sa nedostaneš. Čiže ty dostaneš tento liek obvodného lekára, ten sa ťa ani nespýta, ako sa vôbec máš, áno, ale OK, ty máš daný symptóm, asi to bude depresia, pretože depresiu nediagnostikuješ na jednom sedení, asi to bude depresia, tak vám predpíšem túto pilulku zázračnú, ktorá vás z toho dostane. No tak to nechodí, bohužiaľ. Ďakujeme za odpoveď, Aki. Ja by som sa teraz rada spýtala, keď sa vrátime späť k tomu tvojmu vyhoreniu,
Čo tebe to vyhorenie prinieslo? Čo si sa možno z neho naučila? Čo teba ako človeka posunulo vpred? A čo by si rada odkázala ženám, ktoré, no v podstate, keď sa o tom takto rozprávame, môžeme povedať, že väčšina spoločnosti je v nejakej fáze vyhorenia. A aj keď iba v tých prvých, ale množstvo ľudí tlačí na ten výkon a máme pocit, že v nejakej oblasti toho života alebo aj vo všetkých ten výkon musíme podávať. V podstate v tomto systéme, ako funguje, do toho veľmi rýchlo spadneme, lebo všetko potrebujeme robiť rýchlo, máme toho veľa. A či už máme deti, nemáme deti, každý má toho nejako veľa. Hej, tak toto by bola moja ešte taká druhá otázka k tej prvej, okrem toho, čo si sa ty naučila, čo to tebe prinieslo ako človeku, čo by si odkázala ženám a ľuďom, ktorí sa teraz v tom našli, že áno, možno som na začiatku toho vyhorenia, alebo vidím, že týka sa ma to. Tak si sa ma na začiatku spýtala, čo mi to dalo. No ja dneska spätne sa na to pozerám, že sa mi nič lepšie nemohlo stať. A naozaj je to tak, pretože ja som si vlastne uvedomila vďaka môjmu vyhoreniu, že som žila život niekoho iného. Ja som žila život svojich rodičov a žila som podľa očakávania spoločnosti. Ano? A ja som sa vlastne vďaka burnoutu naučila byť k sebe úprimná a spoznala samú seba. Ja som si celý môj život myslela, že som extrovert napríklad, ale v skutočnosti to bola iba kompenzačná metóda, pretože som sa bála, mala som strachy z opustenia. V skutočnosti som introvertný typ a milujem stráviť čas sama a venovať sa umeniu. Napríklad, a toto je veľmi relevantné vedieť, či si introvertný alebo extrovertný typ. A teraz si musíš predstaviť, že ty si myslíš 30 rokov, že si tento typ a že si taká, pretože ti spoločnosť hovorí, že si taká a ťa škatulkuje a definuje to, kto si a potom zistíš, že si v skutočnosti úplne niekto iný. A ja som sa vďaka burnoutu vlastne zistila, že mám umelecký talent, alebo no ja som úplne niekto iný a mnohí ľudia, ktorí ma poznali spred toho času vyhorenia, hovoria, že proste ja nie som tá istá osoba, čo je ale pozitívne, pretože som vo svojom strede. A dve také veci, že asi prečo je také relevantné vedieť, kto sme a žiť tú svoju podstatu, tak ja som 8 rokov skúšala byť tehotná, otehotnenia, nedarilo sa mi to. Áno. To je jedna úroveň a druhá, trpela som autoimunitným ochorením a vlastne mi boli podávané každých 7 týždňov infúzie, biologická liečba. Okay? A to, že som trpela úzkosťami od detstva a mala nejaké predispozície, mi napríklad dovtedy nebolo známe. Čiže tá prvá fáza je veľmi nevyhnutná, tá psychoedukatívna, aby sme najprv zistili, čo vlastne máme a čo sa nám stalo a zreflektovali svoj život, boli úprimní a pozreli sa na ten svoj príbeh. A už iba tým, že sa vlastne najprv si potrebujeme zvedomiť veci a potom, čo je úplne najrelevantnejšie, inak nepotrebujete vôbec žiadneho terapeuta, byť k sebe úprimný a ísť aktívne do vnútorného dialógu, pretože my, keď sa nebudeme rozprávať sami so sebou a vyhľadáme nejakého terapeuta, ktorý nám bude nejaké veci rozprávať, ale bude nám rozprávať to, čo my chceme počuť, ale my ani nevieme, kto sme, tak je to... Tak sa znova dostaneme do tohto blúdneho kruhu a budeme sa točiť znova v týchto 11 fázach, v pravidelných časových intervaloch. Toto je veľmi zaujímavé, čo hovoríš. V podstate, ako si aj predtým hovorila o tých fázach vyhorenia a vravala si tam o tom modeli bezmocnosti, tak vo mne evokoval veľmi tento model bezmocnosti takú rolu obete. A že nepríjmame my zodpovednosť za ten život, hej, že odovzdávame ju niekde inde, takisto tú našu silu odovzdávame niekde inde. A takto, ako hovoríš o tom, že prísť k nejakému terapeutovi a neviesť ten dialog sám so sebou, ale opäť iba ísť k niekomu, kto ma spasí, kto sa o mňa postará, kto ma zachráni, tak naozaj tam vidím veľký význam v tom, začať si veriť a byť sebavedomý v tom zmysle, že áno, ja môžem mať nejakého sprievodcu na tej mojej ceste, ktorý mi pomôže rozkľúčovať tú moju situáciu, keď som veľmi emočne zahltená a neviem sa na seba pozrieť z nadhľadu, ale aj tak vlastne ja som ten človek, ktorý potrebuje urobiť ten akčný krok, ktorý preberie tú zodpovednosť a bude hľadať aj sám sebe. Hej. Tak toto je veľmi, veľmi významné. Ďakujem, že toto zdieľaš. Rada.
Áno, ty si to krásne teraz premostila. Áno, súvisí to aj s tým modelom vlastne obeť, vyníka Mesiáš. A vlastne my, keď sme v tej role obete, tak ako keby odovzdávame tú zodpovednosť, áno. A tiež to slúži, má to nejaký účel, pretože áno, ja to nechcem nejak takto odsudzovať a je to tiež metóda, ktorá na minulosti slúžila, aby sme s nejakou ťažkou situáciou vedeli vynachádzať a vedeli fungovať, áno, ale nie je to dlhodobo účinné. A vlastne my, čo potrebujeme v tomto stave, je sa vlastne odvrátiť do tej bezmocnosti a vstúpiť do vlastnej síly. A do vlastnej síly nevstúpime vďaka terapeutovi, ten terapeut je iba sprievodca, ale vďaka tomu, že zbierame skúsenosti, v ktorých sme aktívni protagonisti vlastného života. To som teraz veľmi skrátke odpísala a vlastne aj neuroplasticita, áno, funguje vlastne na tejto vlastne bázi, vlastne neuroplasticita, áno, neuróny v hlave a ten nervový systém, že my vlastne vieme preliečiť traumy a aj vlastne depresiu tým, že prepisujeme tie ako keby staré naše otlačky novými skúsenosťami. A mne neskutočne pomohlo skúšať nové veci v mojom živote. Napríklad ja som sa vrátila k písaniu, čo som ako dieťa robila. Začala som sa venovať umeniu, začala som počúvať klasickú hudbu, dýchať, chodiť do lesa. Začala sa zaujímať, napríklad biblioterapia je forma terapie, kde sa liečiš tým, že čítaš knihy. Áno, o tom to je tiež napríklad forma terapie. A potom progresívne uvoľnenie svalov, dýchové cvičenia, mne strašne pomohla yoga. Ja som zistila, že ja nie som typ, ktorý má rád typ zumba, aerob, kde hudba strašne hlasná, všetko je také urýchlené, lebo ja som hypersenzitívny typ, ja potrebujem kľud, ja potrebujem utíšiť myseľ. A nie je lepší recept na utišenie mysle, ako je to naozaj yoga. Naozaj. Jogu si vie každý urobiť aj online, na YouTube, na začiatku, áno, keď ešte nie... to tak necítime, že chceme ísť proste medzi proste ľudí a cvičiť ju, tak určite odporúčujem toto. Ale my prepisujeme, ako sa to po slovensky povie, že proste limbický otlačok a prepisovanie vzorcov, tak toto je vlastne, že vlastne my tým pádom tvoríme nové neuróny a nové nervové prepojenia tým, že zbierame nové skúsenosti, to znamená aj v medziľudských vzťahoch. Je veľmi esenciálne spoznávať nových ľudí a ja to veľmi často hovorím. Spoznávať nových ľudí, zbierať nové skúsenosti, ale aj spoznávať samého seba. To je veľmi relevantné, pretože čo sa týka aj tej témy hraníc, ktoré si ty, Laura, naznačila, my keď nepoznáme vlastné hranice, tak nebudeme vedieť, kedy ich prekračuje niekto druhý. Však to nedáva zmysel. Keď sami nemáme definované, kedy je mi niečo na mňa veľa, kto prekračuje osobné hranice, ktoré sú moje cnosti a hodnoty. Nie je to náhodou tak, že sme ich prebrali od našich rodičov, alebo od partnera, alebo od nejakého systému. To je teraz taký input na zamyslenie. A keď sa na to pozrieme, o tom píšeme vo svojej knihe o modeli identity, kde si proste vie zvedomiť tieto rôzne vzorce a rôzne. Ten model identity sa skladá z 5 pilierov a každý pilier nesie inú tému. Jednou z tých je napríklad religión alebo kultúrna identita. Proste ako veľmi má vplyv fakt, že som Slovenka. Pretože Slováci proste v minulosti žili niekoľko rokov, vlastne celý život pod nadvládou. A vlastne tá aj aktuálna politická situácia odpovedou na to, že my potrebujeme nejakú autoritu, ktorá potom definuje to, kto sme. Vieš, ako to myslím teraz, to je to už veľmi do tej hĺbky. Situácia taká, aká je v našej spoločnosti, pretože sme vždy žili pod nadvládou. Čiže slovenský ľud v skutočnosti, aké sú tie slovenské hodnoty? To je taká otázka na zamyslenie. Čo to znamená tá kultúrna identita Slovákov? Áno? A toto už idem veľmi do hĺbky. A toľko nemám času sa tomu konkrétnejšie venovať, možno niekedy na budúce, ale aj o tom píšem v mojej knihe. Čiže namiesto toho teraz obviňovať, že no, je to tak, lebo ja neviem, lebo Slováci sú takí, áno, to má presne vplyv. Tie transgeneračné témy našich predkov majú vplyv na naše životy a na to, čo sa deje teraz. Aj to vyhorenie.
Je ako keby odpoveďou na to, čo sa stalo našim predkom, ktorí prežili napríklad druhú svetovú vojnu a ktorí nerozprávali o tých traumách, ktoré prežili. Čiže z rôznych úrovní to vieme ponímať túto tému. Preto ja vlastne často prinášam na tých hodinách tú tému, transgeneračnú tému, áno. Proste, a keď napríklad robím rodinné konštelácie, tak sa mi veľmi často ukazuje, že tá téma tých žien a napríklad krivda sa nesie 5 generácií dozadu. A v tých interakciách sa to iba opakuje znova tá istá téma, nevera. Keď sa pozriem na tie generácie, 3 generácie dozadu, tak sa veľmi často ukazovala tá téma. Super, ďakujeme krásne, úplne tak obšírne. Ďakujem. Že aj napriek krátkosti času, že si to tak pekne dokázala zhrnúť. A mňa by napríklad aj zaujímalo, že vlastne počas toho tvojho vyhorenia čo bolo takou možno tvojou nádejou a čo ti vlastne pri tom zotavení pomohlo, vieš, že bola, ja neviem, možno nejaká myšlienka, nejaký človek, proste niečo v živote, čo ťa hnalo dopredu aj za tým zotavením? A čo ti vlastne pomohlo v rámci toho zotavenia? Ja premyslím, tak niečo pomohlo, bola určite tá rekonvalencia. Ja som bola vlastne 6 týždňov na psychosociálnej rehabilitácii. Tento model na Slovensku nie je. Je to niečo podobné ako u nás kúra, alebo neviem, ako sa to volá po slovensky, tak tu vlastne je taký model, kde holistický prístup, kde vlastne ste sprevádzaní terapeutmi, psychiatrami, keď sa tam venujete joge, pobytmi v lese, fyzioterapeuti, kinesiológa, no celý holistický prístup, áno, prepláca to poisťovňa. Takže určite ten proste 6 týždňov výjsť z toho proste bežného dňa a z toho zaciklenia a venovať sa plnú pozornosť iba sebe a môjmu uzdraveniu 6 týždňov s odborníkmi a vlastne v týchto settingoch skupinová terapia, ktorú prinášame aj v členskej zóne, áno, my vlastne máme v členskej zóne Volím seba, ktorú nájdete na mojom webe. Tiež podobný koncept, pretože toto zdieľanie má tiež liečivý charakter. A je to tiež forma skupinovej terapie, to, čo prinášame, tieto ženské kruhy, kde vlastne prinášam podnety, odborné inputy, ale kde aj zdieľame príbehy, vlastne skúsenosti, to je liečivé. A tu som mala 6 týždňov priestor na jednej strane riešiť svoju situáciu v settingu jednak jednej, ale aj v tejto skupinovej. A táto skupinová, to som predtým vôbec nikdy nemala skúsenosť s tým, to mi ostalo naozaj zarité v duši. Ja som tam stretla osobnosti, ktoré ma veľmi inšpirovali. Naozaj našla som priateľov na tej rehabilitácii, na život, naozaj. A otvorila som sa, rozšírila som si horizont. Začala som vnímať život úplne inak a začala som si vážiť to, čo mám, lebo dovtedy to v môjom prípade nebolo. A uznala som sama seba. A aj to dievča, ktorému sa stali veci, aké sa stali, a tie moje traumy. Ja som na rehabilitácii prvýkrát sa začala zaobrať mojou traumou. To som 30 rokov sa na ňu nikdy nepozrela. A to som študovala psychoterapiu a venovala sa rôznym osobným témam, čo je súčasťou môjho výcviku. Áno, ale mojej hlavnej traume, na ňu som sa nepozrela, takže to určite, viete, taký koncept nie je, ale určite sa odporúčujem najprv pozrieť a nacítiť si a sprítomniť sa v okamihu a pozrieť, čo aktuálne potrebujem v živote, v akej fáze sa nachádza, čo mi robí dobre. A určite je esenciálny čas sám. Áno, stráviť čas sama, lebo iba vtedy si vieme proste zvedomiť určité veci. No a táto proste skupinový setting. A tento skupinový setting určite odporúčujem na Slovensku, či už v online priestore, alebo vo forme ženského kruhu a tak ďalej, určite. Pretože čo potrebuješ ako prvé, je tá motivácia a nádej je tým hnacím motorom na ceste uzdravenia. My keď nemáme nádej, tak je všetko jedno.
A moja nádej bola tá, že ja som vlastne chcela ísť najprv na cestovku do sveta, potom sa všetko stalo inak. Potom som bola povýšená v tej práci, v ktorej som bola, a dostala aj to uznanie. Takže to je môj príbeh tiež veľmi zaujímavý, že všetko nejak naopak v mojom prípade. No, ja som vtedy začala maľovať a čo mňa poháňalo vpred, bolo, že som chcela proste v tých obrazoch zdieľať veľmi dôležité témy spoločnosti. Ale chcela som ich zdieľať v nonverbálnej forme a vlastne pre mňa bolo umenie liekom, naozaj to umenie, že som sa proste začala venovať témam, ženám, rôznym témam a vďaka ním som sa prinavrátila k tomu, kto naozaj som. Ja som nevidela 30 rokov, že ja viem inak maľovať. To sa mnoho ľudí smeje, že ale ty si umelec, no. Umelec, ktorý nevedel o tom, že je umelec 31 rokov. Takže až na rehabilitácii vlastne od art terapeutky, ktorá vlastne videla, že Adriana, ale ty tu proste preberáš veľmi vážne témy a máš to cítenie na farbe a tak ďalej, proste venuj sa tomu. A toto je zároveň proste k tým chcem vyzývať ľudí, že my keď zbierame tie skúsenosti, skúšame si nástroj, skúšame spievať, tak naozaj takéto problémy sú zároveň, majú krásnu transformačnú energiu, kedy vieme prepísať to, čo sa nám stalo. A poznám niekoľko prípadov, ktorí naozaj zistili vďaka tomuto, prečo ich duša žije, lebo my veľmi často robíme, napríklad pracujeme v prácach, ktoré nás iba uživia, čiže sa jedná o existenciu. Nemôžeme potom byť prekvapení, keď sa cítime zaciklení a rezignujeme. Proste tá správna kombinácia toho všetkého. Ale my sa blížime ku koncu, dievčatá. Ja bohužiaľ mám tlačí čas, mňa čakajú klienti a ďalšie vysielanie. Adri, ja by som možno položila úplne poslednú otázku a môžeme to pomaly ukončiť. Viackrát si spomenula, že sa venuješ aktuálne písaniu knihy, tak by som ťa poprosila, aby si nám tak skrátke povedala, o akú knihu sa jedná a či to teda kniha, ktorá sa týka vyhorenia, alebo v nej prinášaš aj iné témy? Vo svojej knihe sa v podstate venujem téme úzkosti, vyhorenie a depresia a vlastne spájam ich s týmto modelom identity, ktorý som dneska aj spomenula a vlastne s tým faktom, ktorý mnohým proste nie je vedomý, že vlastne panický stav, úzkosť a depresia je odpoveďou na to, keď nevieme, kto sme. A toto som teraz povedala úplne v úzkom slova zmysle, áno, to som teraz proste úplne skrátila a že keď sa na to proste pozrieme veľmi často, že vlastne aj tieto panické stavy, keď sa pozrieme, čo je za tým, tak musíme konštatovať, že ja som naozaj žila život niekoho iného, ja vôbec ani neviem, kto ja vlastne som. Ja musím najprv zistiť, kto som, pretože keď neviem, kto som, tak nerobím ani prácu, ktorá ma naplňa. Keď nepoznám svoje talenty, veľmi často sa stáva proste že robíme niečo, aj čo sa týka práce, preto, aby sme sa páčili druhým. Alebo robíme niečo, čo robíme dobre. Ale to, že robíme niečo dobre, neznamená, že nás to robí šťastnými. Toto je veľmi častá odpoveď, ale ja to viem robiť. No ale za to, že to vieš robiť, neznamená to, že ti to priniesie hojnosť na všetkých úrovniach. A ja som robila prácu, ktorú som robila veľmi dobre. Ale nebolo toto práve orechové. Preto som druhýkrát vyhorela. Ja som proste druhýkrát bola povýšená, získala uznanie, mala som vernisáž a všetko, ale tá cieľová skupina napríklad, ja som vtedy pracovala s traumatizovanými deťmi a s veľmi ťažkými témami, ako sexuálne zneužívanie a ja som cítila, že tá moja cesta sa blíži ku koncu a napriek tomu som zotrvávala na tom pracovnom mieste, lebo som zarábala tak výborne a mala som uznania, všetci ma obdivovali, aká ja som dobrá odborníčka a koľko ja mám klientov a to je dôkazom toho, že ja si všetko robím dobre. Nie je to tak. Nie je to bohužiaľ tak, pretože ja som cez to všetko proste zistila, že možno je to môj odbor, tá terapia, ale možno
sú to iné témy, ktoré ma ťahajú, pretože ja som sa cítila, ešte taká posledná anekdota, táto disociácia, tak ja som napríklad tie príbehy, ktoré mi boli rozprávané na konzultáciách, proste vôbec necítila v zmysle, že jasne ako terapeut neprežívaš tie príbehy, to sa naučíš, ale veľmi ľahostajný prístup. To sa ťažko aj v slovách vôbec uchopuje, že nič to nerobí jedno, aký príbeh počuješ, je ti všetko ľahostajné. Aj tvoj život, aj tá práca, aj všetko. A tam sa vytrácala tá vášeň, pretože ja som pracovala proste, toto je taký konflikt, pracovala s ťažko traumatizovanými deťmi a zároveň skúšala otehotnieť. Nedáva zmysel, to je diskrepancia. Lebo som sa bála, lebo som si stále našla výhovorky, že no ale keď otehotnem, tak dám výpoveď a začnem sa venovať môjmu online priestoru a tam konzultáciám a len kým otehotnem, no že ja som neotehotnela. Keď si stále budeme hľadať výhovorky, prečo nie, tak sa ten stav bude stále zhoršovať. A mne sa naozaj zhoršoval až tak, že ma znova doslova vyplo v úvodzovkách a musela som odísť z tej práce, ísť na penku a ja som 3 mesiace neskôr otehotnela a prestala užívať infúzie a dneska žijem bez akýchkoľvek liekov, takže asi som niečo urobila správne. A ešte krátko k tej hodnosti, čo sa týka financií, tak som presvedčená o tom, že my, keď robíme niečo, čo robíme zo srdca, z vlastného presvedčenia a sme to my, áno, tak to robíme nie len dobre, ale proste my si tým aj priťahujeme naozaj hojnosť do života. A vlastne čo je možno takým receptom, alebo čo ja mnohokrát spomínam, je ten stav flow. A to je také ako keby prúdenie, a keď všetko ide v ľahkosti. A ja napríklad predtým si pamätám, keď som začala maľovať, ja som sa napríklad v umení nikdy nesnažila byť videná, že proste chcem sa prezentovať, ale ľudia niekde videli moje obrazy, dostávala som ponuky a toto je ten príklad na to, keď žijeme v tom flow, v tej ľahkosti, tie ponuky prídu. Nie násilným spôsobom robiť proste veci, znásilňovať, alebo aj čo sa týka konzultácií, že tak ako keby tí ľudia prídu, proste ty tým, čo vyžaruješ, je cítiť, ja to volám, že energiu neopínkaš, ale ty tým, aká si a čo vyžaruješ, je cítiť, či žiješ život niekoho iného, alebo si vo svojom strede. Je to cítiť. Ľudia, toto sú veci, ako proste, kde intuitívne cítiš na tom druhom, kto je. Viete, čo myslím? A aj cítiš, keď je to človek odpojený. To cítiš a na to nepotrebuješ žiadne vzdelanie. Proste to človek, každá jedna osoba má intuíciu. Niekto ju žije, niekto nie, ale proste o to sa jedná, toto je ten stav, proste flow. A keď my cítime aj v medziľudských vzťahoch, že všetko ide tak ťažko, tak je potrebné naozaj ísť do toho vnútorného dialogu a pozrieť sa, žijem vo vzťahoch v energetickej rovnováhe. Je to zdravý vzťah pre mňa? Čo to značí o mojej sebahodnote, keď žijem vo vzťahu, v ktorom som doslova zdieraná z kože a nešťastná a kde sa objavujú dookola tie deštruktívne vzorce, kde je to iba jednostranné, kde ja som stále ten poradca a ten počúvateľ a u mňa to tiež bolo tak. Ja som bola roky terapeut všade. Ja som vždy iba počúvala, naslúchala a všetkým to vyhovovalo, že Adriana nikdy nehovorí, že je zle, alebo že má problémy vo vzťahu, alebo nikdy. Všetkým to vyhovovalo. Tak to asi tiež nie je v poriadku, lebo o tom to nemá byť. Super, Adri. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne. Už vlastne uplynula naša hodinka. Ano, a kto je ešte pripojený, Dianka? Vieš, ja to vôbec nevidím. Máme tu nejaké žienky. Je tu Vierka, Zuzka, Kristínka, Danka, Monika. Neviem, ako to konkrétne úplne vyzerá. Vierka nám písala, že veľmi pekne ďakuje. Kontrolovala som aj otázky a nenašla som žiadne otázky od žienok.
Môžem týmto pádom ešte vyzvať proste tie dámy, ktoré sú ešte pripojené, využiť túto príležitosť a ak máte nejakú otázku alebo nejaký input k tomu, neviem, či som bola dosť konkrétna, tak vás vyzývam ešte týmto posledné 2 minúty napísať do komentára, ktorý nevidím, ale Dianka ho vidí, či máte nejaký input alebo otázku. No, ja to bohužiaľ nevidím, čo sa tu deje. Samozrejme, ženky, píšte. Ja by som možno ešte aj takto predtým, než prídu aj tie otázky, ešte chcela vyzdvihnúť práve aj tú členskú zónu, kde sa tiež budeme vlastne tento mesiac, už sa vlastne aj venujeme, ale vždycky tak ku koncu mesiaca máme online zdieľací kruh, kde riešime vlastne danú tému mesiaca. A keďže témou tohto mesiaca je vyhorenie a vlastne nájdú tam naše členky aj celý rozhovor so Zuzkou Smatanovou, ktorý naozaj veľmi odporúčam, tak toto je presne priestor pre vás, milé žienky, že pokiaľ naozaj hľadáte priestor, hľadáte podporu, chcete sa viac povenovať možno práve tejto téme, tak neváhajte a poďte do našej členskej zóny, kde sa môžete zúčastniť nášho zdieľacieho kruhu. Sú tam naozaj krásne žienky, Aťka svojou esenciou a rovnako aj my s Laurou sa veľmi snažíme a myslím, že sa nám to aj darí vytvoriť práve nejaké to bezpečné a podporné prostredie, kde ste vypočuté, podporované a kde je priestor aj pre vás. Takže určite budem veľmi rada. Určite teda hovorím aj za Aťku a za Lauru, keď sa k nám pridáte, lebo už máme jedno takýto živý zdieľací kruh za sebou a naozaj to bolo veľmi krásne, bolo to veľmi hlboké. Čo by som chcela pozdvihnúť, Dianka, že ten rozdiel medzi teraz živým vysielaním tu v skupine a tým rozdielom v tom vzdelávacom kruhu na našej členskej zóne je ten rozdiel, že tam sa venujem konkrétne aj tým konkrétnym prípadom a tej danej problematike a je to naozaj skôr taká forma tej skupinovej terapie. Vlastne to je esenciou toho celého, že tam vlastne vždy reagujeme na aktuálne potreby v skupine. Naposledy sme sa proste venovali téme tehotenstva a proste faktu a to, čo vlastne prináša tá funkcia maminy. A bolo to veľmi emocionálne a silné, čiže má to úplne iný charakter ako takéto živé vysielanie, kde sa miešajú tie odborné inputy s príbehmi druhých žien a je to naozaj veľmi inšpirujúce aj pre mňa a má to veľmi osobný charakter proste tam medzi členkami, ktoré naozaj v chránenom priestore zdieľajú svoje skúsenosti a kde aj interagujeme. Čiže vyzývame aj žienky sa pridávať prostredníctvom videa a obrazovky aktívne do rozhovoru. Takže v tom je to určite výnimočné a tento rok, ešte do konca roka, vlastne stojí mesačné členstvo 10 €. Ja som vytvorila túto platformu, aby som priniesla tento koncept skupinovej terapie aj pre žienky, ktoré možno ešte nie sú pripravené na terapie alebo na konzultácie jedna k jednej, alebo si to kvôli časovému deficitu nevedia dovoliť proste sa venovať teraz 1 hodinu aktívne niečomu. A okrem tohto zdieľacieho kruhu tam v budúcnosti nájdete aj rozhovory so zaujímavými hostiami, ako je Zuzka Smatanová, Leo Prema, Mirka Kučerková, ja tam mám veľmi inšpiratívnych hostí na rôzne témy, plus rôzne odborné cvičenia, inputy a videá, je tam strašne veľa toho. My máme asi 8 častí, ak sa nemýlim, 7, 8, ja už ani neviem. 9. Dokonca 9 rôzne cvičenia a ako som už povedala, ešte tento rok je to za 10 €. Od budúceho roka sa to bude prerábať a meniť a pribudnú aj nové veci, ale je to naozaj, keď niekto rozmýšľa tým, že v čom je proste rozdiel tej členskej zóny od možno iných takýchto foriem, tak je to naozaj v tom vzdelávacom kruhu a v tom, že to má proste charakter skupinovej terapie. Že vlastne do
budúcnosti tam budem robiť aj rôzne cvičenia s tými dámami zúčastnenými, kde sa potom pozriem, čo je aktuálne potrebné a tak ďalej. Takže tam budem pracovať v skupinovom settingu, ktorý do budúcna možno prinesiem na Slovensko aj osobne. Ale to je ešte hudba budúcnosti. Máme tu jednu otázku. Pýta sa to Monika. A jej otázka je, že ako si nastaviť hranice, ak sa ocitneme na začiatku toho vyhorenia. Mením už 4-krát prácu, pretože sa čoraz rýchlejšie ocitnem vo fáze vyčerpania a tu ukončujem pracovný pomer. No teraz je veľmi otázne, 4-krát zmeniť prácu, je teraz veľmi otázne, aký vplyv majú tie externé faktory a akú zásluhu má to moje vlastné nastavenie hraníc. Ja poviem taký príklad. Ja som mala pred pár dňami klientku, ktorá sa nachádza v tomto stave vyhorenia. Teraz neviem, či je Monika v tom prvom, v ktorej z tých 4 fáz, či je už v stagnácii, alebo sa nachádza práve v tej fáze, kedy proste si zvedomí, že to ide proste cez jej hranice. Áno? A vlastne táto klientka mi rozprávala, že ona proste na súkromnom mobile má chat z práce. Áno? Tak napríklad, toto je taký faktor, akú zásluhu mám ja proste na tom, čo sa mi deje. Áno? A keď sa to stalo proste 4-krát, že som odišla z práce, tak vlastne to, čo sa mi deje, áno, to externé, že sa mi stalo v práci, vždy súvisí s môjim vnútorným nastavením. A teraz, keby sme sa, Monika, spoločne pozreli konkrétne na tú tému, tak by sme určite konštatovali, že vlastne, že tie moje osobné hranice možno nie sú jasne definované a ukazuje sa to tým, že častokrát si my sami myslíme, že my svoje hranice poznáme, ale ostatní ich prekračujú a my si vlastne vtedy, keď ich ten niekto druhý externe prekračí, povieme, ale on prekročil moje hranice. Ale keď sa potom pozriem konkrétne s tými klientmi na to, kde nastáva ten bod zlomu, kedy sú prekročené, tak nie sú jasne definované. Viete, ako to myslí Monika, že ja by som sa proste pozrela na tom, čo je spúšťačom toho, že sú tie hranice prekročené. A keby ste sa pozreli na ten súkromný život, tak sa určite tento prototyp a tento vzorec manifestuje v súkromnom živote, možno vo vašich priateľstvách, kde sú tiež prekročené tie hranice. A tu sa teraz paušálne zodpoviem, dá proste zmeniť a prepísať toto prežívanie tým, že si definujeme hranice, kedy je dosť. Pretože to, že si povieme, že som odišla z tej práci, bolo pravdepodobne, že boli tie hranice, proste tu je hranica, áno, a vy ste možno boli už tu. Lenže potom je nejaká predfáza, predtým ako sa prekročia hranice, kde ešte viem konať a mám priestor na to veci prepisovať a meniť. Lenže my už keď tu prejdeme za hranice, tak tam nie je vôbec priestor sa s tým hrať. Monika, zodpovedala som vašu otázku? Ešte tu nevidím od nej odpoveď, ale verím, že to ukáže. Ale každopádne ešte aj Vierka píše, že veľmi krásne o tom hovoríš a že tým dodávaš nádej aj ostatným, že minimálne teda jej si určite pomohla. V každom prípade, čo ešte chcem povedať, že je možné, že tieto fázy sa proste vracajú a my sa znova a zas ocitneme v tomto blúdnom kruhu týchto 11 fáz. Áno, že proste začína sa to entuziasmom, potom proste stagnujeme, potom sa stav zlepší, potom sa znova ocitneme v tej fáze entuziasmu a tak ďalej. Je to úplne niečo prirodzené, áno? Že sa mi to proste stáva a ocitávame v tomto kruhu. Až kým proste tieto vzorce prežívania neprepíšeme, ako som už spomínala, tou neuroplasticitou, novými skúsenosťami a proste faktom, že vstúpime naozaj do toho vnútorného monológu. A ešte taká anekdóta na záver, že keď sa ma niekto spýta, čo ti vlastne pomohlo a čo pomáha tvojim klientom proste, ktorí sa z toho dostanú, lebo naozaj tejto téme sa už venujem niekoľko rokov a sprevádzala som aj rodičov
klientov, detí, ktoré som sprevádzala, čiže už naozaj niekoľko rokov to riešime aj profesionálne a určite je to zmena mindsetu. Je úplne to A a O, kde sa to celé začína. Ja som nastavila myseľ na liečenie. A vlastne ja poznám aj niekoľko klientov, ktorí sa takto dostali z rôznych problémov a tam sa to celé začína, pretože my, keď sme v tej role obete, áno, a napríklad máme takéto problémy, tak nás živí táto rola obete a to, že máme túto problematiku. A my keď úprimne neuzrieme to, prečo sa nám to deje, a toto sa volá zase primárny zisk choroby, odborne. A toto teraz nehovorím preto, že to nejak chcem posudzovať, len konštatovať. Že proste je niečo za tou oponou, prečo sa nám to deje. Napríklad, že vlastne my tým, že sme chorí, alebo sme zahltení, dostávame pocit, že sme dôležití. Toto je tiež veľmi zaujímavé, že sa cítime, ja som taká dôležitá, keď som zahltená. A my keď niekomu, ja napríklad, že keď som veľmi často rozprávala, že vieš, ja mám toľko veľa tej práce, no ja za každým, keď som to povedala, tak som sa cítila veľmi dôležito. Že ja musím byť taká dôležitá, taká úspešná, keď som zahltená a ja musím byť taká dobrá mama, keď som zahltená. A zmenou mindsetu, že ale keď som zahltená, tak to asi neznačí na niečo dobré, na niečo zdravé. Viete, vlastne začína sa to mindsetom a proste zmenou toho mindsetu získame aj nádej. Ako Vierka hovorí nádej, tak to je kľúčová na ceste uzdravenia. Super, ďakujeme. Monika napísala teda, že určite smerujeme správne, že je to to, čo prežíva. Takže si veľmi pekne odpovedala aj na jej otázku. Čo ešte chcem povedať, Monika, že neobviňujte sa, pretože to, prečo sa vám to deje, je za nejakým účelom. A v minulosti vám to slúžilo, ako som už spomenula na začiatku, v minulosti vám to slúžilo ako neviem povedať po slovensky, ako proste naložiť s nejakou danou stresovou situáciou. Čiže sa netreba obviňovať, ale skôr sa pozrieť na to, čo je za tou témou hranice. A ja veľmi často proste asociujem, keď sa venujem témam hranice, čo je veľmi často na konzultáciách, tak je tam aj ten pocit viny. A napríklad také kľúčové slovo samaritánsky syndrom, áno, syndrom spasiteľa. A tak ďalej. Čiže nie je to náhoda, že sa nám to deje a vlastne to okolie nám iba poukazuje na túto tému a je to zároveň aj šanca ísť do toho vnútorného dialógu a pozrieť, prečo prekračujem tie hranice, prečo vôbec dovolujem, aby druhí prekračovali hranice a čo je esenciálne, prečo ich prekračujem ja. Prečo som ja vtedy proste nešla nikdy na WC a mala neustále plný močový mechúr? Prečo? Lebo sama som prekračovala tie osobné hranice a bola som potom prekvapená, že ich prekračovali aj tí druhí. Takže toľko k tému vyhorenia a tým pádom vyzývam mi proste napísať správu a dohodnúť si konzultáciu. Aktuálne v tomto roku, v decembri mám ďalšie voľné termíny, takže kto má záujem, si môže pozrieť moju webovú stránku. Ja sa tejto téme venujem a ak to tak cítite, tak si proste dohodnite konzultáciu alebo sa pozrite na členskú zónu. Vždy to závisí od toho štádia. Keď sme naozaj v tom štádiu, že stagnujeme a sme entuziastickí, tak potrebujeme inšpiráciu, áno, ale niekedy naozaj sa nezaobídeme bez toho, aby nás niekto sprevádzal. Ale samozrejme tiež s tým, že sme pripravení na tú zmenu, pretože výjsť z komfortu nie je príjemné. Na začiatku, áno. A prepísať tie vzorce je proces a na to treba aj trpezlivosť. Ale už končím, pretože ma naozaj čaká ďalší rozhovor, že tam bolo veľmi príjemné s vami a vyzeráte úžasne. Dianka, ty máš taký krásny make-up, vyzeráš ako wow, ako superstar, krásna si, ja ťa vôbec nepoznám takto nalíčenú. By sme mali častejšie takto vysielať, wow. Ja ti ďakujem, no že ako keby si videla, ako som sa dnes zobudila, tak som si povedala, že by bolo vhodné s tým niečo spraviť, aby som sa nevyzerala ako tá vyhorená, vieš. Takže keď bolo by to tematické. Áno. Ale každopádne Monika odpísala, že ďakuje.
Veľmi rada. tak nás celú dobu sleduje. Adria, aj my veľmi krásne ďakujeme. Ako poviem za seba, že pre mňa bol tento rozhovor tiež veľmi prínosný a hodnotný. A ďakujeme. Ďakujeme, že si nám venovala svoj čas a energiu. Ďakujeme aj sebe, že sme mohli toto spoločne vytvoriť. Ďakujeme aj vám, Šenky, ktoré ste nás sledovali. A verím tomu, že na tejto ceste budete s nami pokračovať akokoľvek formou, ktorá vám bude najviac vyhovovať. A vidí sa mi, že na zajtra máme naplánovaný príspevok, kde vás budeme prosiť o vašu spätnú väzbu v skupine a budeme veľmi radi, keď nám dáte feedback, aké pre vás bolo toto živé vysielanie, akú tému by ste možno do budúcna uvítali, čo by ste ešte pridali. Všetky vaše inputy sú pre nás veľmi obohacujúce, takže vás poprosíme o vašu spätnú väzbu a ešte raz ďakujem. A ja ďakujem veľmi krásne a všetky novinky sa dozviete vo facebookovej skupine, v ktorej aj vysielame. Takže mnohokrát dostávam proste správy, čo sa týka kníh. Kniha bude zverejnená na jar budúceho roka, bude prezentovaná aj na Slovensku, aj tu v Rakúsku. Takže určite sa dozviete novinky, aj semináre, ktoré budem prinášať na Slovensko, alebo v online priestore. Všetko sa dozviete aj v tejto skupine, alebo v členskej zóne, alebo na mojej webovej stránke. Týmto pádom vám prajem krásny deň. Ďakujem, dievčatá. Moderovali ste to bravúrne. Tlieskam vám. Cítila som sa veľmi príjemne a prajem krásny zvyšok dňa. Ďakujeme, majte sa. Ďakujeme, majte sa. Majte.